Do Popradu zavítal muž, ktorý kedysi prisahal na Hipokrata a dnes radí stovkám žien po celom Slovensku, ako nájsť samu seba, harmóniu vo vzťahoch a zvládnuť všetky bežné starosti s úsmevom na tvári. Na ukrajinského guru si priaznivci počkali v kine Tatran. Prednáška Vladimíra Savčenka s podtitulom Som obdivuhodná žena prilákala do kina Tatran nielen dámy, ale aj pánov. Po niektorí návštevníci prišli s konkrétnymi predstavami, iní len zo zvedavosti. Sa nechám prekvapiť. Uvidíme, možno už nám niečo poradí, ako byť úspešnejšie, krajšie. Jeho prednášku som nepočula, len časopisov. Stretávame sa s veľkým záujmom, pretože doktor Savčenko pôsobí na území celej Slovenskej republiky a venuje sa nielen ženám, ale aj abecede medziľudských vzťahov. Takmer dvojhodinová show divákom ponúka humorný a svojský náhľad do problematiky vzťahov v podaní netradičného psychológa. Ja som odpozoroval, kde ženy dělají chyby v komunikácii s mužem. Napsal, proč dělají ženy ty chyby a jak probieha dělanie tých chyb. Rozprávanie vzťahového guru na vážne témy divákov neraz poriadne rozusmialo. Savčenko však zároveň aj upozorňuje na nedostatok osvety. Neexistujú, ako v Rusku, pořady pro ženy. Napríklad v Rusku je pořad, o čom думают ženщины, a je to skvelé. Savčenko si našiel svojich priaznivcov nielen medzi ženami, ale aj na mužskej strane, dokonca aj v Poprade. Niekoľko rokov čítam jeho knihy a v každej knihe je niečo, čo vám oslovuje. V poslednom období začalo chodiť hodne mužov. Počas jeho prednášky odznel návod, ako si vybudovať kvalitný vzťah, či už v partnerstve alebo v bežnom živote. Úspech už má každý vo vlastných rukách. Pár myšlienok som si vzala k srdcu. On nám ukázal, ako nájsť sám seba. Doktor veľmi vtipne o tom hovorí, že ženy sa delia na socky, puťky, trosky, ale kde sú tie obdivuhodné ženy, tie sa kde si stratili.